Víťo, vybal to. A... Čo mám vybaliť? No, tú indíciu. Počkaj, aby som našiel to. Nie, to zle vrecko. Vylisuje sa to? Áno. Please, release me. Čo si, ty si zle rozumel, čo? Áno. My dva, keby sme boli v škole, nás rozsadia. Ale okamžite. Bude to niekto veľmi, veľmi slávny zo Slovenska, je to tak? Áno. Pekná žena? Áno. Je to o nejakom životnom ja štýle? Ja si myslím, že toto je lifestyle. Nie je to štandardná vec. No to si nám pomohol. A nie je to tá baba, čo tetuje? Inkognito. Pondelok o 20:40 na Jojke.